Ahojte, tu je Joantel Media Profi.sk. Dneska si ukážeme to, ako si môžete zmazať tému, ako zmažete, alebo ako odstránite tému v vašom WordPresse. Takže poďte na vašu stránku, poďte na nástenku alebo dashboard, ak máte váš WordPress v angličtine. Dáte si vzhľad alebo appearance, témy alebo themes. Kliknete na témy. Tak a tu vidíte vaše témy, hej. Momentálne tu na tejto stránke nainštalovaných Media Profi.sk je nainštalovaných týchto 5 tém. Z toho aktívna je len jedna. Táto. Hej. Takto vyzerá naša stránka teraz. Tak. Keď si ukážete keď prejdete kurzorom nad tému, vidíte, že sa vám tam objavia nejaké možnosti. A nikde tu nevidíte, že odstrániť. Takže tému môžete odstrániť jedine tak, že kliknete na ňu a tu máte vpravo dole zmazať. Hej. Keď ukážete na jednotlivé témy, tak tam zmazať tlačidlo nemáte ani žiaden krížik, takže musíte kliknúť na danú tému, ktorú chcete zmazať a tu máte dole taký nenápadný malé tlačidlo, že zmazať. Takže kliknete na zmazať, opýta sa vás, či naozaj chceme zmazať a vidíte, že už je zmazané. Ešte jedna vec, že keď kliknete na tému, ktorú máte momentálne aktivovanú, aj my máme túto teraz aktivovanú, a kliknete na ňu, tak vy túto tlačidlo zmazať nemáte. Pretože predtým, ako môžete zmazať tému, musíte ju najprv nemať aktivovanú alebo odaktivovať, alebo musíte aktivovať inú tému. Aj dajme tomu, že OK, vidíte, že teraz to zmazať nemôžete, lebo nemáte tu tlačidlo zmazať, takže čo musíme urobiť? Musíme urobiť to, aby táto téma nebola aktívna. To znamená, bude aktívna nejaká iná, napríklad táto. Aj dáme si ju aktivovať. Tak, vidíte, aktívna je teraz táto téma. Táto téma aktívna nie je. Takže teraz môžeme si na ňu kliknúť a teraz ju môžeme zmazať. Spýta sa nás zmazať, OK, zmazať. Dobre, potvrdíme. Dobre, fajn. Takže toto bolo video na to, ako zmažete témy vo vašom WordPresse, či už chcete uvoľniť nejaké miesto, alebo už máte v tom zmetok, pretože ste si stiahli 79 tém a nie je to prehľadné. Takýmto spôsobom si v tom robíte podľa, takýmto spôsobom si ich môžete vymazať. Verím, že vám toto video pomohlo. Uvidíme si pri ďalšom videu o tom, ako pridať článok, ako pridať stránku, ako si pridať vlastné menu, ako si ho upraviť. Tešite sa na ďalšie videá. Ďakujem za pozretie. Ahojte, lúčim sa. Čaute.